Nazdravte, vítajte pri ďalšom dieli. Toto je, keby ste nevedeli, prečo je tu Epic Bordel, tak to je preto, lebo vlastne takto. Ja budem na našej posteli, vidíte, a musím skočiť tam. No, neviem, ako to zvládnem. Akrát prišla moja asistentka a no, neviem, ako to zvládnem, ale možno nejako to zvládnem. Mohla by si mi, prosím ťa, takto sa postaviť pri tej dvere, tuto, a takto kamerovať, jak sa, vieš čo? Dolámeš. Aj. OK. Hádam, ma aj poradne vidieť. A idem sa zapiť. OK. Yes. Čus. Čus.